Čaute banda, nachádzame sa v Chorvátsku. Za touto atraktívnou budovou sa skrýva hromada súdnych spisov, daňových rozsudkov a miliónové dlhy. Na tú dobu to muselo byť veľmi luxusné, tu takto popri diaľnici. Môžeme sa k hlavnému zadnému vchodu. Takže nakoniec vchod bol diera. Rozbité okno. Sú ešte nedostávané časti. Pojďte sa na ten výhled. Mega. Toto bola recepcia. Wow. S výťahom. Vstupy sú zabarikádované stoličkami. Hotel ani na nebi, ani na zemi, nazývaný Velebitská Kraljica, s nádherným výhľadom na severnú Dalmáciu, nedaleko južného tunela Svätý Rok, postavil na pozemku odpočívadla Marune nič netušiaci král Prosciutto Mladen Nekič. To bol hlavný vchod. Ešte tu sa dá ísť. Vlastne to je tá recepcia. Pozrieme si nejaký záznam. Ten je z roku 16. listopada 2006. A koľko spisov? Wow. Dokonca blok. To je zjavne alarm budovy. Práve táto, ktorá sa ukázala ako nerentabilná investícia, ho spolu s niektorými ďalšími riskantnými projektmi, do ktorých sa pustilo hneď na začiatku recesie, dostala na kolená. Sprška.
Tu niekomu zjavne tá stolička strašne vadila. Toto mohol byť taký nejaký menší bar. Bufet. Škoda, že hotel nie je úplne dokončený a v súčasnosti chátra. Má cca 70 lôžok a je primárne určený pre autobusové skupiny. Tu sa nepodáva alkohol mladším než 18. Toalety. Prebalovací pult. A samozrejme, toto je hlavný vchod asi. Hotel, shop, restaurant. Wow. Pisuáre. Vécka. To je ten ukladač papiera na ruky. Toto je tiež nejaká reštaurácia, jedáleň. Alebo teda, čo z toho zostalo. To bola nejaká stravovacia časť, pretože toto sú tie pásy na tácky. Ak viete, niekedy ste už boli v takomto reštauračnom zariadení, tak viete, že po týchto rúbkach sa tlačia tácky s jedlom, čiže tu si asi hostia mohli vyberať, čo by chceli na popanie. S krásnym výhľadom. Tu máte prvý vizuálny kontakt so Stredozemným morom. Bola zjavne kuchyňa, aj
aj s tým odvetrávačom, digestorom, ako sa to volá. Ten tu zostal. Aj s lampičkami. Pokrývky. Tácka. Kopa bločikov a nejaký nerezový nábytok. Nejaké cestoviny, korenie. Nerezový nábytok, drezy, ističe, ďalší nejaký únikový východ. Chorvátska banka schválila pôžičku Nekićovi, keď bol na jej čele ešte pán Protega. A práve kvôli rizikovým úverom bude bývalý šéf chorvátskej banky sedieť na lavici obžalovaných v kauze Bankomat. No a toto je asi grilovacia miestnosť s obrovským výduchom. Tu sa pripravovali grillované jedlá na živom ohni. S nejakou teraskou. A už sme vlastne na najvyššom poschodí. A tú dobu to muselo byť veľmi luxusné. Celkovo si veritelia od Nekića nárokujú viac ako 60 miliónov chorvátskych kún, z čoho väčšinou tvorí dlh voči chorvátskej banke vo výške 22,4 milióna chorvátskych kún. Okrem toho, že zadárska polícia na neho v roku 2010 podala trestné oznámenie, v súčasnosti sú všetky účty firiem zablokované a prakticky nefungujú. V celej tejto telenovele sa chorvátskej banke ešte podarilo zabaviť tento hotel, no zatiaľ sa jej to nepodarilo speňažiť. Či tu niekto býval? Z roku 2012. Či to niekto priniesol? Alebo to tu bolo ešte vtedy otvorené. Smoking area. Takže tak, no. Taká reklama. A vlastne teraz sa nachádzame na úplnej streche reštaurácie. S nádherným veľkým parkoviskom. S krásnym vonkajším posedením. Ale to tu perfektne vymyslené. Hneď vedľa diaľnice.
Davor Štern mal za nápad urobiť z Velebickej kráľovnej väzenie. Bolo by to dosť zaujímavé väzenie, nemyslíte? Od mora tiež kúsok. Ja si myslím, že sme u konca tohto videa. Dúfam, že sa vám video páčilo a že zanecháte mi odber. No a čo viac dodať? Iba, že je tu adresa. A vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne a užívajte. Čaute.